ale nechcel som si to nechať ujsť, aj keď celý deň bol ako nadúpaný pracovnými povinnosťami, ale hovorím si, nenechám si ujsť prvý deň v roku, lebo aj táto relácia, aj táto relácia sa volá Správy zo sveta v prvý deň roku 2023. Takže vítam vás tu. Budem stručný, včera som bol tiež. Na sekundu si tu pozrieme, či ma vidíte, či je dobrý zvuk, ako stále. Video room, toto. No, tak a môžeme ísť na to. Pozrime sa, čo sa tu dneska znova stalo. Čaputová vyznamenala 28 osobností vrátane ex-prezidenta Kováča. No tak, prezidentka napravila krivdu z minulosti. Vyznamenala aj ex-prezidenta Kováča, píše Veronika Prušová. Zuzana Čaputová na 30. výročie vzniku Slovenskej republiky pred očami prezidentov Česka, Poľska, Rakúska ocenila takmer 30 osobností. Meno sa spája s totalitou. Má to silnú symboliku počas udeľovania štátnych vyznamení na 30. Však to si môžeme pozrieť možno aj na novinách, že toto. No, vidíte, takto si to pozrieme. Aj tento rok venuje Tatra Banka Slovenskej. Na čo ja budem hovoriť? No a tuto boli vyznamenaní. Tak si to pozrime. Pozrime. Všetko najlepšie do nového roka, hej, znova vám hovorím. V príležitosti 30. výročia vzniku Slovenskej republiky dnes prezidentka odovzdávala štátne vyznamenania. Na ceremonii bola Diana Bilovsová. Diana, aké osobnosti teda Zuzana Čaputová ocenila? Dobrý večer. Prezidentka v budove Slovenskej filharmónie ocenila 28 osobností z rôznych oblastí spoločenského života. Ocenila tak ich zásluhy, talent, ale aj to, že sa podieľali na rozvoji demokracie a slovenskej spoločnosti. No tak, toto je úžasné niečo. Ako prvý dostal vyznamenanie Vladimír Strmeň, čo je jeden z posledných bojovníkov SNP a tiež vojnový veterán. Ďalej spomeniem napríklad Vladimíra Vajdičku, jeden z najvýznamnejších divadelných režisérov, alebo Ľubomír Okrúhlica, uznávaný expert na drogové závislosti. Zo športovej sféry dostal vyznamenanie Marek Hamšík, čo je slovenská futbalová legenda, dlhoročný kapitán slovenskej futbalovej reprezentácie, ktorý minulý rok ukončil reprezentáciu. No tak, táto Čaputová ešte rok a už sa nezmestí ani do dverí. ...kariéru. Spomeniem ešte Alexandru Kolenovú, jednu z najlepších detských onkologičiek na svete, alebo Martina Štrbu, oceňovaného slovenského kameramana. Vyznamenaním in memoriam ocenila prezidentka aj prvého slovenského prezidenta Michala Kováča. Ocenenie zaň ho prebral jeho syn Michal Kováč mladší. Na ceremóniu prišli aj poľskí, rakúski a českí prezidenti a tiež podpredsedníčka vlády Ukrajiny. V dokrutke si môžete podpredsedníčka vlády Ukrajiny. To už je niečo. Pozrieť reakcie niektorých z ocenených a tiež slova prezidentky. Je to ocenenie za celoživotnú kariéru, takže je to asi to najkrajšie, čo som, najlepšie ocenenie, ktoré som dostal. Tie dojmy boli veľmi silné a je škoda, že otec sa toho nemohol sám dožiť. Bolo pre celú našu rodinu veľmi príjemným prekvapením, že pani prezidentka sa rozhodla urobiť tento krok a naozaj si ho veľmi vážením a oceňujem. Súčasnosť nás učí, že sloboda ani demokracia nemusia byť získané na veky. To je make-up, kurník šopa. Zase číta všetko z papiera. Avšak práve skúsenosť ich ochranou a znovu nadobúdaním zvyšuje naše šance preniesť sa cez ťažké časy úspešne. Dobrý. Ačkeď, zase reklama. Znovu si teda pripomenúť, prezidentka, ktorá žije vo voľnom zväzku s chlapom, proste nevydá sa. Ja vždy hovorím, že ešte pred voľbami sa vydá, aj babatko bude, no však uvidíme. Počkaj. Aj tento rok venuje Tatra Banka Slovenskej národnej galérii, dar pre nás všetkých. Príďte si pozrieť prológ 12. Otvorený vašim želaniam. Tatra Banka. Pri príležitosti 30. výročia vzniku Slovenskej republiky dnes prezidentka odovzdávala štátne vyznamenania. Na ceremonii bola Diana Bilo. Tak to sme videli všetko už, ne? Či počkaj, kde bola tá reklama? To už bolo všetko?
sa toho nemohol sám zvážiť, ma oceňujem. Kane na veky. No to bolo všetko. Takže to je, no úžasne niečo. Takže vidíte zase takéto vyznamenania, kde je zoznam. Jan Paľovský, Radlivý Vita Štúra, Memoriam. Zaujímavý zasledná Mekorac, Karol Mikuláš, Rozvoj ľudské práva. Vidíte, niektorých ani človek nepozná. Starý pán Strmen, Eugen Valovič, Ľudový Didi, Memoriam za mimoriadne služby. Tak samé in memoriam, Mikuláš Laš za rozvoj Slovenskej republiky v oblasti umenia sociálnej vedy pri kodifikácii rusínskeho jazyka. No. Vilém Prečan, Rad Bielo, Michal Kováč, OK. Viktor Nižňanský, Sonia Holúbková. Mimoriadne zásluhy za sociálny rozvoj. Takto sme rozvití. Kto sa o to zaslúžil? Kto sa o to zaslúžil? Keď niekoho poznáte, alebo máte nejakú, kto to napíšte mi. Psychologička, predsednička správnej rady nadácie Krajina harmónie. Poznáte sa psychologička vekom, kurátorka, delikventnú mládež. Krajina harmonie, lebo tu niekto bude zakúpaný, že medzi tých, čo si to zaslúžia, určite tu vsunuli podivínov. Hanna Koptová, ľudské práva, slobodu i ochranu. Nechcem prechádzať všetkých, keď vidíte z tých menách niekoho, čo by nás mohlo zaujať. Miroslav Zeman. Mimoriadne šírenie dobrého mena v zahraničí. Ja mám tiež medzery. Miroslav Zeman. Jaj, športovec, nie? 76. Dobre. Ježová, v oblasti vedy, Madejová, Okrúhlica, to poznáme, to máme video s ním, Alexandra Kolenová. Oblast zdravotníctva, Gabriela Fischerová. Oriadenia správu štátu, Marek Hamšík, to sme videli, Konier, Vrtel, Juri Deutsch. Všetci širia, dobre. Všetci mimoriadne šírenie dobrého mena Slovenskej republiky zahraničí. No tak, Emilia Haugová, Handler. Tu niečo, ja si to potom prejdem. Folklor, Štrba. No, už je to trochu lepšie, ako to bolo po minulé roky. Tak keď niečo budete mať, napíšte mi. Dobre. OK, takže to sme videli. Ideme minúta po minúte. 50-ročný Brit McKay, absolvoval bežecký maratón, to nič, lekáriam zadarmo dostupné prezervatívy, no tak to sú správy dňa. Matovič kritizuje Zuzanu Čaputovú, že udiela najvyššie štátne vyznanie Milanovi Kňažkovi a Janovi Budajovi. Tak Budaj si zaslúži eštebak, tak preverenie jeho spisov v Ústave pamäte národa. A Kňažko druhý, hej. Všetci, čo profitovali tu zo zmeny režimu, hej. A Igor Matovič kritizuje Čaputovú, že Kňažko a Budaj, tak nech dá cenu, však Matovič toľko cen rozdal už, mal tam toľko cien, čo Matovič dával, môže im rovno dať. Označili ich za velikánov novembra. Prezidenti vyberajú ocenenia politicky a zásade nedávajú ocenia ľuďom z iného politického tábora. No, takže Matovič. Len 40% ľudí vie, ako presne vzniklo samostatné Slovensko. No. Sever Kalifornie zasiahlo zemetrasenie. To nič. Zelenského poradca Podoliak tvrdí, že Rusko už nemá žiadne vojenské ciele. No, však ono má jediný cieľ. Položiť Ukrajinu a vybavené. Na čo iné? A pokúša sa len usmrtiť najviac civilistov. Jasné. Reagoval tak na ruské útoky počas silvestrovskej noci. No tak na silvestrovskú noc to boli také delobuchy na rusko-ukrajinskom špeciálnej operácii. Však túto, ja som myslel, že už Putin prišiel včera na silvestra, to tu streľalo všetko a ja hovorím, kurni, konečne oslobodení budeme a nič. To boli iba petardy tuto a delobuchy one.
Ináč logika tiež, že vojna je, Ukrajinci tu prídu, vítame ich tu, všetkých Ukrajincov. Dávame im ako to a na Silvestra ich stresujeme delobuchmi. Aj, oni utekajú z konfliktu, akože vraj, a tuto pracujú a kto vie, aké depresie museli mať, keď tuto v noci počuli tie výbuchy. No a čo chcem povedať, čak teraz si uvedomujem, ja stále hovorím, že Ukrajina má 50 miliónov obyvateľov, ale podľa posledných štatistik tých obyvateľov už není ani 20 miliónov. Však okolo 10 miliónov pohltilo tie územia, čo Rusko si prisunulo k sebe. 15 či 16 miliónov išlo na západ do Európy. Ne? Však ich tam zostalo necelých 20 miliónov tých Ukrajincov. Tu treba prepísať svetové štatistiky proste. Ne? Tam je nič. A za chvíľku, jak nepochopia, že nepočúvali rady z februára, tak to už dlhé roky to bude len znižovať a znižovať, lebo čo tam budú čakať 30 rokov, kým sa to znova vybuduje, 50 rokov, kade povie, ja idem na západ, to o ničom, celé chore. Vyznamenanie si prevzali. Šéf NATO, Jan Stoltenberg, vlastne už za chvíľku aj končí, vyzval Západ, aby zvýšil výrobu zbraní pre Ukrajinu, aby plne zabezpečili zasobovanie vo vojne proti Rusku. Ukrajina počas bojov spotrebovala veľké množstvo munície a podľa neho sa potom zjavne pripravuje na dlhý konflikt. Tak takto, to sú vojnoví štváči. Vojnoví štváči. Na udelenie štátnych vyznamenaní prišiel český, poľský, rakúsky a ukrajinský a prezidentka, to sme videli. No. Čaputová od rána. Jednu cenu udeľuje 30 správ. Mužovi, ktorý v Kyjeve, na Silvestra odpaľoval ohňostroj, hrozí 5-ročné väzenie. Ukrajina je súvisí s Ruskou nazývom vojnom stave a krajina platí zákaz odpaľovať ohňostroje. No čo hovorím? Tuto to rachalo, tam do basy. Hej? Na Ukrajine do basy. Strihnete ohňostroj do basy. Však to je jak tento náš ohňostrojový, jak sa volal, najslavnejší ohňostrojový tento. Nech si spomenám menom. Čo išiel odpaliť Silvester ohňostroj. Stroj hrozí, neviem či aj teraz není v base, hrozí väzenie. Mužovi hrozí 5-ročné väzenie. To je tento náš, jak sa volá. Nie, to je polícia v Kyjeve, ale na Slovensku sme mali podobného. Vidíte, krásne v Kyjeve píšu. Iba denník nepíše v Kyjeve, hej? Strašne primitívne. A toto si hovoria novinári. No. Kde tu? Ja si to potom... Tu je, tento náš. Za ohňostroj na Kriváni. Hrozí expolicátovi väzenie. Tento, jak sa volá... No. Sihelský, Peter Sihelský ohňostroj. Hej. Tento odpaľoval ohňostroj na Kriváni. Hej, tuto. Krajine prírodnej oblasti. Tak mu hrozilo väzenie. Vidíte, Ukrajina postupila. Je vo vojne zákaz ohňostrojov. No. Dobre som povedal. Úžasne, no. Není lepších správ, jak denníku N. Krajiny strednej Európy sú rodinou slobodných rovnoprávnych národov, ktorým sa podľa odputajú sirisko totalitného diktátu. Vyzdvihla Zuzana Čaputová, no jasné. Tá už to vyzdvihla. Britskí klimatickí aktivisti hnutia oznámili dočasne prestanú s barikádami. Zase Čaputová. No. Do Británie v lani pripravilo rekordných 45 tisíc migrantov cez Lamanský prieliv. Kúrnik tam, kde niekedy, keď niekto preplával cez Lamanský prieliv, kúrnik to písali médiá, to dneska tam plavú všetci, pozrite sa. No. Toto je... Iránska polícia, ináč čo to je zaujímavé. Teraz bol taký film, som pozeral z iránskeho prostredia, tam jeden pachal hromadne zabíjal prostitútky a žena vyšetrovala, ale tým, že tam
tie ženy majú nižšie postavenie a tak ďalej, tak mala sťažené, ona bola akože novinárka, ona vyšetrovala tie vraždy, nakoniec vypatrala, sama sa ako prezliekla, že bude žena ľahký bravo, on ju odviezol, chceli ju uškrtiť, ona ušla, potom ho chytili, ale neodsudili, myslím, lebo to je pekný film, aj vysoké hodnotenie má na IMDb, neviem, ako sa volá, Noc v Teheráne, či ak to bolo. No, aj teraz v poslednej dobe počúvam stále Irán, toto, hej, práva žien a tak. A keďže aj film natočili, aj toto, a všetko sa deje tu, pozrite sa, iránska polícia zažila niekoľko futbalistov, zažila nepili alkohol, to je nič, ale pred dvoma dňami, alebo pred troma niečo sa tam zase dialo, že ľudské práva v Teheráne a vlastne v Iráne, to, tam sa niečo ide diať, podľa mňa. Tam niečo sa chystá, lebo už všetky tie ľudskoprávne organizácie začínajú tam cieliť, tam sa niečo ide diať. No, ak by sa dnes hlasoval znovu zriadenie Československa, no, ani v jednej krajine by to nebolo úspešné. Myslí si šéf Slovnaftu Oskar Világi. Väčšina ľudí by si vybrala súčasnú istotu, dodáva Világi. Vyplýva z toho, že Československo bolo medzistupňom v dejinách a výťažným riešením je samostatné Slovensko. Takže nikto... Ukrajinská novinárka, kultúrna manažérka Nevorak vysvetľuje, akým spôsobom literatúra prispela k tvorbe ukrajinskej identity. No. Hľadajú sa, hľadajú. Takže na Bratislavskom nábreží. Ne, tuto ja... Toto to je neuveriteľné. Tak na Bratislavskom nábreží som si slávnostnými slávami pripomenuli 30. výročie vzniku Slovenskej republiky. Odbrojené sily tu robili na základe rozkazu prezidentky Zuzany Čaputovej, ktorá je zároveň hlavnou veliteľkou odbrojených síl. No. Budú tu tých ľudí deptať a stresovať. Niekto keby nevedel, že Čaputová dala rozkaz, už si myslí, že tu je vojna. Rusko potvrdilo, že počas silvestra otočilo na ukrajinské zariadenia na výrobu a odpaľovanie dronov. Krásne niečo. A oni tvrdia civilistov, že zabíja. Hej. On sa tam bráni, tam likviduje tieto štartovacie drahy pre drony. No. Toto zase vyznamenania. Dva dni iba s vyznamenaniami nás tu. Hasiči zasahovali počas silvestra celkovo 117 krát. No a tuto ostreľovanie, hej. Ostreľovanie. Slovensko je úspešný príbeh, ak sa pozrieme na to, odkiaľ sme sa dostali tam, kde sme teraz. Myslí si Bela Bugár. Šierne diery období. Bugár sa dostal teda. Pre neho to čierna diera nie je. Hej. Takže Bugár ešte zase sa dostáva na verejnosť, že radšej nesedí a nečuší. Nikotínový recept, toto nič. Peter Pellegrini navrhol novú celospočenskú dohodu a ideu národného programu obrody celého štátu. Pellegrini ide obrodiť celý štát. A chceme udržať krok s okolitým svetom, my ideme každým krokom o krok pomalšie, pán Pellegrini, nie že držíme krok. Musíme vidieť ďalej, ako je štvoročný cyklus zvládnutia, povedal predseda Hlasu Novoročov pri hovore, ktorom prikyzoval súčasnú politiku aj celkový... Neparlamentná strana nikoho nezaujíma, hej, Hlas. A stále Hlas tam, koľko peňazí tlačia do tých médií. Aj prechádzka s obsom či upratovanie môže pri chudnutí efektívnejšie než fitness centrum, áno. Ukrajina zostrelila 65 dronov iránskej výroby. No vidíte, ja toto hovorím. Zistili, že iránske drony pomáhajú Rusku a už idú robiť one, prevrat v Iráne možno aj. Však samé správy z Iránu, že porušujú ženské práva, toto, one. Zase tam niečo. Tam sa treba pozrieť. No. Mať vlastnú štátnosť a samostatnú predstavenie krajiny sa aj výsada vyhlasil Káčer. Ani som nevedel, že toľko tých ministrov tu, že pozrieme, čo bude. Referendum sa blíži. No. Vražda v teplárni zmenila premýšľanie viacerých ľudí, hovorí Konštantín Čikovský v hodnotiacom podcaste denníka N. Mám 50 rokov, keď som prvýkrát stretol človeka, ktorý nebol heterosexuál, bol som prekvapený. Nenapadlo mi, že on sa môže trápiť. Čikovský hovorí, že jeho názor sa vyjal postupne a myslí, že teraz sa to deje...
ale nič sa netrápia. Chcú to radikálne jadro týchto, oni chcú, aby vyzerali, že sa trápia. Vyvolávať súcit. Oni ako majú súcit s inými, to je... Ruské médiá tvrdia, že Ukrajinci ostrelili Donetsk a zranili troch civilistov. Čo to je? Nejaké číslo. No. A čo chcem ešte povedať? Mimoriadne malé titulky boli, keď pred pár dňami vyšlo, že Putin, a toto mi vysvetlíte, Putin zakázal vývoz málo správ, úplne málo správ, hej. Napríklad, tuto je. Dajme, ak to iní majú radosť. Putin zakázal vývoz ropy do krajín, ktorí zaviedli cenový strop. Zakaz exportu ropy nadobudne účinnosť 1. februára 2023 a má trvať 5 mesiacov. Ruský prezident Putin podpísal nariadenie zakazujúce vývoz ropy ropných produktov do krajín, ktoré zaviedli cenový strop na ruskú ropu, informuje. Hej, to sme medzi nimi my, ale Maďarsku má výnimku. Zákaz exportu ropy napodobne nabudne účinnosť vo februári 2023, má trvať 5 mesiacov. O tom, kedy vstúpi do platnosti aj zákaz vývozu ropných produktov, ešte rozhodne ruská vláda. V nariadení sa nachádza aj klauzula umožňujúca prezidentovi Ruska vyrobiť v osobitných prípadoch výnimku. Európska únia, Británia, Austrália, Kanada, Japonsko a USA zaviedli pred niekoľkými týždňami cenový strop na dovážanú ruskú ropu vo výške $60 za barel. Hej. Takže takto chcú limitovať, že to tak nechcú platiť, nedostanú nič. Ale to sa potom pýtam v tom prípade, že čo bude s takým Slovnaftom, hej? Slovnaft, náš Slovnaft, hej? Minimálne takéto kúsok článku a nič viac. A nikto sa nezamyslí, čo my tu budeme robiť. No. Tak. No. Tu mi píšete, že mám isku veci. No, a ešte jedna dobrá správa. Bagovič skončil. Pozrite si toto. Bagovič odchádzal z aktualít, išiel do postoja. Z postoja, no, fluktuant. Ja ho vždy nazývam, Bagovič je novinársky fluktuant. Hej. A teraz toto prišlo. Bagovič končí v RTVS. Bagovič končí s moderovaním v RTVS. Necítil neznačnú podporu vedenia a ochotu zastať sa relácie. Hej, mal teraz takú diskusnú reláciu, pozval tam pred mesiacom Františka Imrece, kajúcnika, hej, ktorý si myslí, že už je všetko za ním, že už nebude ani potrestaný. Tak si bol robiť promo u pána Bagoviča v RTVS. Moderátor pod poruchom Marek Bagovič oznámil, že v tejto pozícii končí. Zdôvodnil svoju slobodu, integritu, nezávislosť si váži viac ako teplé mesečko v televízii. Nepáči sa mu opatrnícky prístup vedenia. Hej. Moderátorské kreslo v relácii opúšťa Bagovič po pár týždňoch. Od vedenia RTVS totiž očakával iný prístup. O ideovom zámere projektu, ktorom som informoval vedenie RTV, som ho definoval takto. Diskusná relácia o spoločensko-politických témach s dôrazom na boj proti korupcii, organizovanému zločinu. Primárne som chcel uvať rešpektovaných odborníkov, ktorí stoja... Tak Imrece to je rešpektovaný kajúcnik, tak možno, hej, ale nie na veky. Ktorí stoja v prvej línii zápasu s korupciou a mafiou, policajtov, prokurátorov a sudcov. Napríklad šéfka vyšetrovacieho týmu Gorila, Martina Babačová. Mojou ambíciou však bolo pozývať aj ľudí z pomileného druhého brehu barikády. Pomysleného, pardon, to pomileného, to by možno aj mňa zaujal. Tak ma hodnotí. Vrátanie kajúcnikov typu František Imrece, ktorého som avizoval v zmiernenom projekte diskusie relácie pod povrchom. Vedenie televízie podľahlo tlakom rady RTVS. Po rozhovore s Imrecem, ktorá televízia po dlhom váhaní odvysielala, sa začali problémy. I keď vedenie televízie bolo podľa Bagoviča spokojné, objavili sa tlaky zo strany rady RTVS. Od tohto momentu som necítil neznačnú podporu, ochotu zastať sa relácie pod povrchom. Tak sa rozhodol odísť, hej. Slobodu si vážim a tak ďalej, no našpinil na vedenie RTVS. Tak prišlo vedenie RTVS a tu dalo ostrá reakcia RTVS voči obvineniam Bagoviča. Relácia nedosahovala požadovaný výkon, nikto mu nič nezakazoval. RTVS vydala vyjadrenie na margo piatkové oznámenia Marika Bagoviča, ktorý oznámil svoj koniec relácie pod povrchom. Zároveň o svojom statusu na sociálnych sieťach naznačil, že za jeho koncom môže byť zaujímavosť z rady RTVS. Jeho diskusná relácia pod povrchom štartovala iba nedávno 17. novembra, po celých dvoch mesiacoch končí. Podľa jeho presvedčenia by mala byť rada RTVS vplyvom politických strán a tak ďalej. Hej? No a tuto, tu takto končí. Hej?
Po 24 hodinách zareagoval teda už bývalý zamestnávateľ, teda RTVS. Marek Vagovič od RTVS dostal serióznu a korektnú ponuku. Za rovnakých výrobných a finančných podmienok a s rovnakým obsahovým zameraním v rácii, tak ako bola z jeho strany ponúkaná cez centrálny register námetov RTVS. Je však plne v kompetencii RTVS a jeho programových pracovníkov rozhodovať o tom, na ktorej programovej službe sa bude relácia vzhľadom na jej výkon obsah vysielať. Vyjadril sa Štofaník, hej, lebo jeho mali presunúť na iný kanál. Hej. Tak, jak to urobili s Ostrihoňovou, hej, už videli, že to nejde, tak dodali odsunúť na iný kanál. A prečo? Logické zdôvodnenie vám vysvetlím ja. Logické zdôvodnenie je jednoduché. Vagovič si myslí, že si bude hocikoho pozývať do RTVS. Tak ako mu podali jak mu povedal vedenie RTVS, to si môže robiť na svojom YouTube, ale nie za verejné poplatky všetkých. Hej? Lebo, čo je vlastne podstata pana Vagoviča? Vagovič, hej? Vagovič. Bez toho, aby bol právoplatný napríklad odsudený Košner, už označuje Košnera za vraha. Hej? Píše o tom knižky. Nezmyselné, hej? Zarába na tom, hej. Kuciaka postrčili vlastne v redakcii, lebo mu dávali kauzy veľké, úmyselne možno, aby sami sa vyhli rizikám, tak postrčovali mladému chlapcovi, ako bol Kuciak, hej. No a prakticky kopec neoverených správ zverejňovali, hej. Tak ako som ukázal minulý pred dvoma týždňami článok od pani Helen Brandt, ako pekne písala, keď ja som roky zverejňoval údaje o finančnej správe i Františkovi, Imrecovi a tak ďalej, aký je to podvodník z kriminálneho prostredia alebo v kriminálnom prostredí pôsobiaci, hej, Zavadovi, hej, tak tedy Vagovič mlčal. Čo ale? Hej, Vagovič si myslí, že bude robiť takéto veci v RTVS, naviac RTVS, ktorá má majetky, patrí štátu, čiže tým ľuďom, ktorí by boli poškodení jeho reláciami, by sa oplatilo aj súdiť s takýmito, lebo nebudete sa súdiť s nejakým skrachovancom alebo čo, ale s RTVS-kom áno, ktorá je zodpovedná za to, čo Vagovič vysiela. Tak samozrejme, musia mať na to vplyv a vedia, keďže pracujú vo verejnoprávnom médiu roky, jakej typ relácie sa môže vysielať, alebo nemôže. Naviac poučený reláciami typu podvodnej relácie pod lampou. Existuje niekoľko rozsudkov, kde RTVS musela platiť škody, náhrady škody, za obsah, ktorý vysielal Štefan Hríb s pánom Kordom v relácii pod lampou. Čiže už poučený týmito skúsenosťami, že nemôžu vysielať čokoľvek, kedykoľvek, o komkoľvek, bez toho, aby hlavne niektoré veci boli problematické, závadové, rizikové, z náhrady škod a tak ďalej, tak mu chudákovi dohovarali, prestaň blúzniť, vysielaj si relácie, volaj si hosti, ale nemôžeš robiť veci, ktoré sú živé. Hej. Kde není jasný pachateľ, nemôžeš povedať mafián na toho človeka, keď ešte není odsúdený, nemôžeš z neho robiť vraha, hej. Tak ako ste to robili v redakcii Aktuality, hej. Čiže toto Vagovič neakceptoval, našpinil na vedenie RTVS a odišiel, hej. Našpinil, normálne našpinil a odišiel, no. Takže ja držím, ako nemusím súhlasiť s všetkým, čo robí súčasné vedenie RTVS. Neviem, nepoznal som to, ako neskúmal som, kto sú tí noví. A teď. Ale tu im musím dať za pravdu. Vagoviča nemali ani len pustiť vôbec niečo vysielať v RTVS. Takže tak. Hrozné. Takže pozdravte vedenie RTVS za to, že slušne a korektne s Vagovičom jednali a on ich tak našpinil, hej, že majú, že súcitíme s nimi proste, hej. Nemôžu oni tak jasne, priamo hovoriť ako ja, hej. Ale Vagovič je obyčajný fluktuant, novinársky fluktuant, ktorý kade chodí len špiní, dostáva americké ceny od nadácie otvorenej spoločnosti Georgea Sorosa, hej, ľudovo povedané. A jeho úloha je len špiniť, hej. A byť ticho, keď treba hovoriť, hej. Z podvodných knížiek žiť. A to kľudne sa postavíme pred súd a môžeme si to vysvetľovať, ak budem chuť ma žalovať. Hej. Čak o Vagovičovi, Vagovič fluktuant, to som už toľko videí niekedy porobil, však aj túto, pozrite sa. Hej. Skorupovaní novinári sa už trasú, daňu nás chce pozabíjať. Hej. Tuto Vagovič, tu Korda, hej. Tuto, pozrite sa, vzadu Eštebák Pavol Múdry,
Iveta Radičová, tuto pán Kostolný, vedľa aj ďalší. No a k tomu, čo Marek tu hovorí, že... Bárdy. No tak on o mne točí už filmy pomaly, tento blázon. Blázon, ja som blázon. Čiže som rozmýšľal, že ho zažalujem, lebo to je na zažalovanie. On s Roxorovou palicou má zabíjať. Ale že on povie, že blázon. Ale choďte s tým na súd, tak on 3 roky bude, alebo 5 rokov z toho žiť. A no, bude ešte väčšia hviezda. Nevím, jak bylo dřív, ale dnes je to tak, že na každý verš je jedna fráze a na každého moudrého jeden hlupák a tak žije svět v rovnováze. Tie vyhrážky Roxorovými tyčami sú u ňoho pomerne na dennej báze v podstate. Na dennej báze, ale nič neviem, akú cestu vlastne zvolí. Tohle pravidlo hlupákům žluč obrací, neboť poznat sú zblízka i zdáli. Oni sa rozčilili, lebo o Pavolovi Mudrovi, tuto vzadu, čo sedí, sme my ako jediná redakcia zverejnili, že bol člen ŠTB. Hej. To je jedno, či tam bol dôverník, to v spisoch mal oveľa horšie veci, hej, jak sa len zdalo. A nikto o tom nehovoril. A on, hlavný novinár, faktúry robí pre jadrovú vyradzovaciu spoločnosť, hej, pre monopol, ktorý nepotrebuje reklamu. On robil reklamné veci, všelijaké plesy organizoval a tak ďalej. Novinár. A preto mu monopoly, štátne monopoly dávali zákazky novinárovi, aby pekne písal o vláde. Preto by malo byť zakázané, aby štátne podniky, elektrárne, plynárne vôbec dávali súkromným médiám nejaké veľké peniaze, lebo potom cesto sa vytvárajú pozitívny obraz na súčasnú vládu. Preto oni vždy, keď je súčasná vláda, všetci tí novinári mlčia, lebo sú naviazaní na príjmy z inzercie štátnych podnikov a tak, ktorí sú vlastne ovládaní ľuďmi z vlády. Preto by to malo byť celkom oddelené, aby nemali ani nominačné kompetencie politici do štátnych podnikov, lebo potom tie štátne podniky korumpujú novinárov, médiá, okay? Dávajú im všelijaké prostriedky a povedia, dostaneš inzerciu, hej. Ale píš pekne, že Matovič je najlepší. Heger je top. Fico je bomba, úplne, hej. No, takto sa to dialo celé roky. Hej. Potom čítate médiá, vždy hovorím, na konci roka otvoríte, kúpte elektriku od elektrárne, kúpte plyn od plynárne. Nikdy mi to nedalo logiku, hej. Na čo štátne firmy dávajú vôbec inzerciu, hej. Keď radšej zisk by mohli pretaviť do lepších platov zamestnancov, ale oni radšej ho dajú na 500 tisíc, na 1 000 000 eur, dajú na nezmyselnú inzerciu, aby mali náklady, zároveň nižší zisk a zároveň, aby prostriedky nepriamo cestou disperzovali medzi takýchto novinárov, ktorí budú písať pozitívne články na vládu. No, takže tak. Všichni křičí na ně, hlupáci, a ta ostuda hlupáky pálí. Hej, tak to bude trvať 5 rokov. Hej, ale... To je optimistické. Aj Radičová sa tam zapája. Hej, ale... To je optimistický predpoklad. Tunelovanie vese, že trvalo 22 rokov, súdom. Pozor. Aby hlupák... Radičová nie je ďaleko od pravdy. Ja som... Koľko už je? 22 rokov, myslím, počkajte, od 2010, no, možno aj 25 rokov, kontinuálne stíhaná osoba. Kontinuálne. Jeden deň nebol, že by som nebol štádiu obvinený, obžalovaný, alebo tak. Čiže áno, Radičová, tunelovanie vie, že trvalo 22 rokov. A stíhania daňa už tiež trvá 22 rokov, no. Tak se nemusel červenat víc, aby každý se mohl něčím chválit. Každému moudrému jednou z ničeho nic na čelo nálepku dali. Vedieť, kto reaguje na nás, je dôležité. Pán Zosel, ako nereagovať vôbec nejako, tak tá hranica sa bude posúvať. Tenhle systém sa ujal, je poznávací. Ale... Keby RTVS nereagovala na hlúposti, ktoré zverejňuje, alebo chcel zverejňovať u nich Vagovič, tá hranica by sa posúvala tak, že by skrachovala. Hej? Toľko škod by musela platiť. No, takže tak. Jaj, to je niečo, to je niečo neuveriteľné. No, a na pohodu chodí večer Mareka Vagoviča. Jaj, ja nemám slov, ideme ďalej. Takže toto bolo vyvrcholenie konca roka. No... Vyvrcholenie konca roka,
že Vagovič skončil v RTVS. No. No dobre. Ešte niečo, či si dáme nejaký telefonát. Keď chcete, volajte. Ja idem ešte pozrieť nejaké pekné správy. Takže toto máme, toto máme. A videli ste, jaký vianočný darček, vlastne aké vianočné to majú na Ukrajine, vianočné ozdoby. Kde som to ukladal? Takto to, počkajte. Ukážem vám, čo vymysleli na Ukrajine. Ale to sa musím napojiť túto. Čo vymysleli na Ukrajine? Počkajte, kde som to? Tuto. No, ľudia, volajte, keby niečo. Ja zatiaľ vám idem ukázať, čo vymysleli na Ukrajine. A vyjadrím sa k tomu Dennymu Kolárovi, aspoň stručne možno. A zajtra to. A teraz vám to hneď vysvetlím. Len to vám chcem ukázať. Tak, kompóze. No, ďalšia správa. Dobrý večer. No, tak zdravíme. Pozdravujem. My sme boli spolu, keď si pamätáte. Ja viem, bo v tomto Petržalka v zadržiavačke. Ja som mal ten bicykel. Áno. No. No tak v prvom rade všetko dobre do nového roku. Áno. Martin je náš. No. A v ďalšom rade jedna kontrolná otázka. Ideme na to. No. Tak u nás tá elektrina ide do astronomických difier. Hej? Mm-hmm. No a teraz som pozeral jeden dokument, alebo respektíve nejaký to bol nejaký rozhovor. A jeden múdry pán povedal, tak napríklad v Čechách za dane daňových poplatníkov sa postavili elektrárne. Mm-hmm. Neviem, či je to tak aj u nás. Hej. Čiže elektrika by mala stáť iba výrobnú cenu. No. Nič viac. Tak. Chápem, jasné. Ale, takže akože, čo sa to tu vlastne deje? Celé je to choré. Celé Európska... Hovor. Ako toto bola normálne, toto som sa strašne chcel opýtať a zrovna hneď na Nový rok teba, Martin, že teda, čo si o tomto prosím ťa myslíš? Tu ti hneď ukážem. Hej. O čo ide? Vstupom do Európskej únie sme sa zaviazali, že, tuto ukážem aj článok, tu ti aj budem čítať, tuto píše, ale písali aj na Pravde, ak bola tá kríza teraz v poslednej dobe. Elektrínu vyrobíme za 50 eur a nakúpime za 1000, čiže na Slovensku sú nízke, preto oni všetci chceli kupovať naše elektrárne, lebo vedeli, že my vlastne vieme vyrobiť elektriku, my ju musíme predať Európskej únii a z Európskej únie za rovnakú cenu bereme, za 1000. Čiže elektrínu vyrobíme za 50, ty by sme mohli platiť 50-100 eur už aj vrátanie platov, distribučné siete, všetkého. Ale nakupujeme ju za 5 za 1000. Ako je to možné? Vlastne vyrobíme doma, nakupujeme v zahraničí. Takéto otázky sa... No. A to je nelogika, hej? To je podvod, hej? No? Martin, však to je katastrofa, veď to sú elektrárne postavené za naše peniaze. Tak, no. Presne. Toto sú naše elektrárne, čo sme si my, ako si predstavte, že sú ľudia v bytovom dome, v bytovej správe, čo si spravia ako kotol, alebo ja neviem, nejaký tento. No. Hej? Áno. A budú niekomu akože platiť nejaké cifry. No. Však to je chore. Presne. Tak, však to je katastrofa, že to je niečo neuveriteľné, mne normálne rozum stojí. No, však tuto. Tuto, kde to, počkaj, či to tu píše.
kde to bolo. Elektrina, ktorá sa vyrobí u nás za 50 eur megawatt hodina, sa dodá do vedľajšej dediny, medzi tým virtuálne odíde do Lipska na burzu, tam sa vystúpa na 900 eur a dodá sa za 900 eur. Uvidel v nedeľ našej relácii hospodárskeho výboru šéf Kremský. Hej. Lebo takto nastavili a takto funguje. Čiže to je, tam niekde uteká 850 eur. Hej. Niekde na tom zarába takto. Hej. Takže oni preto chceli naše elektrárne všetci, lebo tu sa dalo lacno vyrobiť. Ale zároveň nám povedali, tak toto bude fungovať. A my, no, tak funguje to. No, tak popodpisovali sme a tak toto funguje. To už tam, Martin, to už nepôjde. To už dole ani nižšie nepôjde. No? Tie sumy už zostanú. No, tak. No, no oni si nenechá nikto si utiecť ani nič. No. Je to peniaze. To je jak tá vojna na Ukrajine. Tam rižujú na tom, tak kedy to skončí, no, hej? Keď tam je toľko miliardy posielajú, to neskončí ani za 20 rokov, hej? Keď tam nebolo nič, tak tam ani pes nepachne, hej, to je... Vieš, čo sa stane, Martin, vieš, no, čo sa stane? No. To bude Európa a USA proti Rusom a Číne. Hm? No, tak. Takže... To bude. A to už, jak si hovoril, presne, toľko zbraní, toľko... No. Toľko peňazí, toľko všetkého sa tam na posiel, tí chudáci trpia, tam tí Ukrajinci sú na fronte. Im by bolo úplne jedno, keby tam aj bol Putin, a mali by sa dobre, im by bolo jedno, kto tam je. Áno, to... len toto bude ako... sa prerozdelí sa to, všetko sa to prerozdelí, určite to bude. Tak. To sa prerozdelí tam Tam... Tyko, bude to zaujímavé. No, tak. Ale čo mňa zaujíma a fascinuje, že tu takéto detailné spravodajstvo každý deň. Traja civilisti, one, kamery, tam všetko zbrane. Martin, oni môžu len to robiť, čo im dovolia. No, no, tak. No. Čím nás nakrmia. No. Takže... No. Že nerobili v inej krajine takéto detailné spravodajstvo každodňové, že čo sa tam deje a tak, hej, jak tie strely letia. Malá krajina, vieš, ako to funguje, majú to tu skúpené. No. A oni povedia, to sa mi páči, pošli to tam von. Tak. Hej. No. Jaj, no nič, tak ale tu mi píšu, že jaký som idiot, že dneska už je cena na 200 eur. To je jedno, ale vždy na tých 50, hej. Martin, ukazuj štále z augusta. Ale čo to mení na tom, že my máme mať sumu za výrobnú cenu? No, presne, tak. Za výrobnú cenu, to sú naše elektrárne. No, tak. Tak to v Čechách to tak je. Ano. Myslím si, že je to aj u nás. Jasné. Tá výroba... Ano. Jednoducho mala byť za výrobnú cenu. No. Však aj diaľnice a PPP projekty. Tu ľudia v banke dostávajú 0,5% úroky, alebo jedno. Ľudia majú niektoré peniaze na úložkách a na všetkom. A oni tu idú stavať PPP projekty. Ja by som povedal štátne dlhopisy. Tu máš, postavíme Národnú galériu alebo diaľnicu. Hej. Štát vydá, nech si to ľudia kúpia a má to uročené 2-3% príklad, hej. Ale oni to dajú nejakému minulosti, lebo ľudia by vyskladali sa toľko, aby sa to urobilo, hej. A mali by štátne dlhopisy, zároveň majú nehnuteľnosť ako záložné právo protiveň tomu, hej. Príklad iba hovorím, hej, nemocnicu postaviť, hej. Tu Penta postaviť nemocnicu a ideme sa z toho posrať všetci, hej. Pritom, keď sa ľudia poskladali, dostali by dlhopisy, že sú spoluvlastníci nemocnice, všetci, celé Slovensko, daj ti 1000 eur, ty 300 eur, ty 10 eur, to jedno, hej, aj 5 milión akcií, nech tam je. Čo to tu vedú, rozumieš, Martin, nemocnice mali byť dávno, poisťovne mali byť naše. No, no, takže... Čak to je katastrofa, toto je niečo neuveriteľné, čo sa to tu deje. Hej. A potom budú rozhodovať, či takému lekárovi dajú zmluvu, nedajú zmluvu, hej. Tamten sa trasie, povedia, tak dáme ti zmluvu, ale budeš predpisovať také lieky, onaké lieky. Hej, to je o ničom celé. To. No, ako dávam si čínskodej stranu a stav si sporiadny program, Martina. Budeš no, to by bolo treba iba, tu by bolo treba fakt jediný bod programu. Zaviesť zmenu volieb tak, aby mohol kandidovať ktokoľvek a nebolo by to na tých 5% postavené ani na strane, hej, že aby individuálne osobnosti mohli kandidovať a hlavne, keď niekto je za stranu, jak Pellegrini, hej, všetci hovoria hlas, hej, hlas a hlas ani v parlamente není. Všetci hovoria, bum, tamten je z progresívneho Slovenska, progresívne Slovensko ani v parlamente není, hej. To je... Teraz som pozeral Mečiar, čo bol na teatri. No. Teraz som toto pozeral pred chvíľou. Ten ti tam mal taký prednes, že to bolo niečo neuveriteľné. No. Tam presne hovoril o tom, o tých 5%, 3% a tak ďalej. A o tých
tých novelách zákona, vieš, čo doteraz nikto neurobil za tých 30 rokov. Tam bolo treba spraviť novelu zákona ohľadom volieb. Áno. Jasné. Čo sa týka okresov a tak ďalej. Tak. Nič. Tak. Nič. Nič, nikto, nič, lebo im to vyhovuje. Teraz sa o to začína diskutovať, ale každý od toho ruky dáva preč. No, každý sa bojí, že one zaviedli štátnu voľbnú komisiu, to ešte robím dokumentárny film o tom, hej, kde im dávajú... No my sme maličkí, my sme maličkí, hej, ale už aj to, že my sa budeme mať nejakou Martin veľmi zle, keď to bude takto pretrvávať, a keby nedaj Bože Rusi ako postúpili ďalej. No. Aj. Tak ako naše Slovensko, my sme tam, počúvaj, my sme prví na počtu obyvateľov a na sumu, čo dotujú Ukrajinu. Tu keby prišiel Putin, hej, my môžeme tak iba prinožiť a uvitáciu lajku zdvihnúť, hej, vítajte doma, kurník. Toto tu bojovať a toto. V 68 by nás prevalcovali, ani by ste sa nenarodili dneska. Komédia. No, možno komédia, aj naši otcovia by boli mŕtvi. My sme prví na svete, tá jednička. Tak vždy sme svetoví. No. Matovič nás dostal na svetové prvé mesto v viacerých veciach. No. Takže tak. Ja ešte tak uvidíme, čo bude. Víš, Fico tiež ten sa bude byť doprz až do konca. Teraz Mečiar povedal... Fico ešte pôjde sedieť, pravdepodobne. To viacerí ešte tam majú nahnuté. Preto oni tam destabilizujú celú túto politiku, aj trestné konania, všetko, aby to nebolo... No, však to. Čak to bude zaujímavé informácie ešte, prídu, neboj sa. Dobre, tak díky za zavolanie. Ja ťa sledujem stále, aj s priateľkou ťa sledujeme, to sú... Je to sviatok, keď niečo spustíš vždycky, je tak. To perfekt. Tak dneska aj včera iba tak spontánne, ale pripravím na zajtra nejaké veci, len beží čas rýchlo, ráno, večer, to je neuveriteľné. Dobre, sledujeme utekám, to, hej, to. Drž sa, okay, pozdravujem Martin, všetkých, čau. No, posledné ešte oné vyjadrenie. A idem. No, k Denimu Kolárovi sa môžem vyjadriť, hej, lebo stále je Dani Kolár, hej, ale ja nemám potrebu, hej. Deni Kolár je absolútny klamár a hoaxer, hej. Nácek, ľudia môžem povedať aj takto, lebo som videl, čo robil a tak ďalej. Ale nemám ani o čom diskutovať ja s Denim Kolárom, keď on tvrdí, že ja mám dom v Rakúsku, postavený dom v Rakúsku, hej. Čiže už tu vidím, že je klamár, tak na čo diskutovať o ďalších ťažkšie overiteľných veciach. Čiže... Nech Deni Kolár príde a ukáže, jaký dom v Rakúsku. Nech vám ukáže, hej. Nech mne ukáže, hej. Lebo taký dom neexistuje, ale on vie. On o nejakom dome. Takže, a ešte, že aj z vašich zdrojov by som to postavil. Takže ja sa teším, nech mi to ukáže. A ďalšia vec. Dopoviem súvisle a zdvihnem telefón. Ďalšia vec, hej. Alebo zavolám naspäť, vydržte. Ďalšia vec tomuto Denimu Kolárovi. Nemám problém s ním spraviť rozhovor. Ale nech príde toto na Slovensko, do Bratislavy. Má dva zatýkače európske, ktoré boli zo Slovenska. Ale oni ho hneď pustia. Nemajú, oni ho chceli vypočuť. Tým, že sa skrýval, vydali zatýkač. Hej. A nech sa postaví orgánom činným trestom konaní rovnakým spôsobom ako ja. Lebo potom je to sráč. Hej. Je to chudák, ktorý vy budete obhajovať teraz, že on čo, čaká ho tu oslušanského... Lučanského osud, alebo čo keď ho závoru, tak áno, hrozí to. Aj mne hrozí, mne každý deň hrozí. Hej? Aj hrozilo, aj sa to stalo. Ale som tu, neskrývam sa. Hej? Keď zavolajú, prídem. Nesiem všetky rizika za každé jedno vysielanie. Čiže pán Deni Kolár, príďte tuto a spravíme rozhovor kedykoľvek. Čakám vás v Bratislave. Ale za podmienky ďalšej, že verejnosti zverejníte. To je jediná vec. A ja hoaxy nešírim, pán Deni Kolár. Kto zaplatil kauciu za vaše prepustenie zo zadržania v Anglicku? Vy viete, kto to je? Iní vedia, kto to je? Málo teda ich je? Dotyčný vie. Dotyčný, ktorý mal záujem o destabilizácii politického systému pre svoje vlastné trestné stíhanie. Tak bol ochotný zaplatiť pokut. Kauciu za vás. Je to vysoko postavený človek, pán Deni Kolár. Povedzte jeho meno, bez toho, aby to druhý nemuseli hovoriť. Hej?
Povedzte svojim fanúšikom pravdu. Kto zaplatil kauciu za vaše prepustenie z väzby? A mnohí pochopia. Hej. Takže nemám problém diskutovať, ale ja väčšinou diskutujem so serióznymi ľuďmi, ktorí nešíria hoaxy, ktorí neklamú. Čiže tri veci. Dom v Rakúsku, pán Kolár, mi ukážte, ktorý som údajne postavil, v ktorom bývam. Hej. Môžem mať zlaté kľúčky, diamanty, všetko, neviem. Ukážte. Není problém. Zavolajte a prídem sa pozrieť, kde, alebo mi indikujte adresu. Za druhé, boj som poprosil, aby sa to dialo tu, za rovnakých podmienok, aby sme všetci boli rovnako, lebo rovnaké štýlom pôsobíme. Hej. Vy máte svoje publikum, to, ktoré publikum skôr, ktoré rado počúva, ktorý vás počúva rado reči, ktoré šírite, nezmysly, blúdy. Hej. Občas aj pekné myšlienky, aj to, ale to je typický príklad pravd, polopravd a klamstiev. Hej. Že medzi pravdu zamontujete aj nepravdy a pozornosť človeka je už tak podprahovo znížená, že aj nepravdu považuje za pravdu a tak ďalej, hej. Nehovoriac o tých hoaxoch a tak ďalej. Čiže píte to na Slovensku, lebo obidvaja čelíme trestným konaniam, hej. A postavte sa odvážne a stojte za svojimi vecami, hej. A tiež by bolo dobre verejnosti ozrejmiť, že či ste nepostúpili alebo dobrovoľne nevyhľadali psychiatrickú pomoc za účelom vyhnutia sa trestnému konaniu. Takže takéto je hrdinstvo Dannyho Kollára. Že tézy, ktoré šíri, bude skrývať, že ich šíril pod vplyvom možno drog, alkoholu, stave nepričetnosti, opitosti, pod vplyvom látok, v stave blúznenia, aby sa vyhol trestnému konaniu. Tak potom, aký by bol takýto hrdina, keby tu bol a mal niečo riadiť? Matovič. Nič lepšie od Matoviča, by som povedal. Takže kľudne diskutujme, volajte, budeme rozprávať, ale splňte aj vy, pán falošný hrdina, veci pre svojich fanúškov. Dobre? Nechcem byť nekorektný. Ja vyhľadám tú osobu z Londýna znova, ktorá mi predložila nejaké doklady, hovorili sme a tak ďalej. A môžeme sa potom baviť aj s ním. Môžeme všetci traja. Hej? Lebo sú ľudia, ktorí participovali alebo pomáhali vám. Hej? A ktorí sa cítia byť oklamaní. Veľmi oklamaní a veľmi sklamaní vašim konaním, pán Danny Kollár. Hej? Takže jedno je tliachať nezmysly na verejnosti po večeroch, v čase, keď musíte byť doma, lebo máte domácu zdržanlivosť nariadenú a tak ďalej, všetky tie spisy sú tam. Ako tu, s plnou zodpovednosťou, že za chvíľku tu môžu vyletieť dvere a toto vyšelanie môže byť prerušené. Zatím Daňa do väzby. No. Dobrý večer, každý večer. Haló, Martin Daňo? Áno. No. Počúvam. Áno, áno. No, však on to vie tiež, pán Horvát, to dobre vie. Ja by som navrhol, že by som mal Horváta nejakú reláciu s ním spraviť, pánom Horvátom. Bože, no. To zaplatím. No. A pozdravujem Juliusa Hlistu, no. No. No, tak. Dobre. Tak idem hore už, idem, lebo to musím ukončiť to, takže to. To som chcel povedať dneska, končíme, hej. Zajtra, alebo toto ja dokončím, toto vystrídem, dám to na svoj kanál, to venovanie pánu Dannymu Kollárovi, no, hej. Chcel som byť korektný a slušný, tak som hovoril v inotajoch, ale za chvíľku budeme veľmi konkrétni. OK, díky. Dobre, OK. A pardon, my ste ešte na linke, dobre, doví. Doví. No, takže tak. No, takže utekám, lebo musíme končiť. Pekný večer. Ideme. A ďakujem za podporu ešte. A dobre, pardon, toto číslo ešte musím zvihnúť. Lebo, haló, počúvam.
O, pán Ferež, lebo videl som, že ste volali pre chvíľku, keď som rozprával k tomu Kolárovi a toto, vidím to z 350, alebo čo tam máte, tak som zdvihol. Slabo počujem. Áno, že som dvihol, lebo ste volali pre chvíľku a som nemohol dvihnúť. No tak v slušnosti som dvihol, že hovorte ešte a musím utekať za chvíľku už. Dobre, zavolám inokedy. A či, čo, niečo dlhé máte? Slabo počujem. Aha, no dobre, dobre, tak majte sa pekne. Všetko najlepšie v novom roku. A... Ďakujem. Dobre. A nielen vám, ale vám všetkým. Hej. A ďakujem za podporu za toto všetko. Dúfame, že toto bude lepší rok, jak tento, ktorý práve odišiel. Takže, tak. Jaj, posledná vec úplne. Toto som chcel ukázať. Tak pozrite sa, čo vymysleli na Ukrajine. Tak toto je slušné, čo? Táto si dávajú na Ukrajine na stromčeky. Odvisnutý Vladimír Putin na stromčeku. No. Takže pán Zelenský to vymyslel parádne. Toto je ich slušnosť. Dobre, ideme. Držte sa.